Ahojte milé čitateľky Evy. Dnes by som vám chcela predstaviť, čo nesmie chýbať žiadnej štýlovej žene v kabelke počas horúcich letných dní. Toto je mojich 5 SOS produktov, ktoré ma vždy ochránia, ale aj zachránia. Opaľovací krém s SPS faktorom. Je to môj každodenný spoločník v boji proti UVB a UVA lúčmi. Myslím si, že chrániť svoju pleť by sme si mali celoročne. Preto ochrana je nadovšetko. Slnečné okuliare. Ten, kto ma veľmi dobre pozná, vie, že bez slnečných okuliarov s UV filtrom nevidím ani na krok. Nie je to pre mňa len módny doplnok, ale skutočná ochrana pre moje oči. Balzám na pery alebo rúž. To je moja beauty rutina, bez ktorej som takmer stratená. Moje pery krásne regeneruje, osvieži a hydratuje zároveň. Mojím absolútnym must-have kabelky sú hygienické vreckovky. Dodnes si pamätám, ako ma mama učila, že bez nich nemám nikdy vychádzať z domu. A vedela prečo. Keďže mám rada štýlové veci, môj favorit bol jasný. Papierové vreckovky od Harmony Ladies Light Parfum. A ako iste viete už z názvu, sú parfumované, krásne hydratujú a sú príjemné na pokožku. Ak je reč o skutočnej hydratácii, voda je mojou každodennou nutnosťou. Počas leta vypijem aj 3 litre denne, preto ju nosím vždy so sebou. Babi, verím, že som vás týmito letnými tipmi v kabelke inšpirovala a zároveň vám prajem krásne leto.